Muszę zapomnieć. Spíš na zemi, nezajímá ma to. Na to nezaujíma. No tak ťa to nezaujíma. A čo? Chod na zem, láhni si na zem. No, tak dobre. Akože ty. Čo si to spravilo? No tak to máš za to. Láhni si na zem a spíš. Čau. Ne, budeš ešte raz to spravíš, že už sa fakt nahnevám. A dosť už s tebou. Poď sem. Poď sem, ja ťa uškrtím. Poď sem. Moc za to, aby si zapamätala. Výchovný facek. Skús raz za chvíľu počítať a dám ti jedno. Skús to. Ty si to skúsila, že? No tak no. Ach je. Co chceš zabiť? Ach je. Bye bye. A čo tu robíš? Á, ty čo? To mi stáčeš. Netrafila. Nespadla. Netrafila. Au, to je boli. No tak dosť. Tá hudba. No tak to jasné. Nechaj ma. A čo robím? No. A vieš, čo ja spravím? Čo sa nahlásim mamne? Mama. Mám nejakú blbú výstavu, tu nechať tak. Oj, si zle. La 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 la. La la la. Nam. Papa si. Aj tak mám na to. Neskôr spíš na zemi. Ja viem, že si papal. Jedlom. To nedá. Ale ten nemôžeš všetky svoje peniaze. A ty tu spíš. No, ty sa... Zaspal som do školy, sakra. Tak to nie je dobré. Haha. No čo? Ty sme ešte... Ty ideš doma počítači, no tak tu máš za to. Máš za to od mami. Za to, že si ma vzbudila. Tak, spadne. Jej, to vyšlo. Už to vypnem. Tak, to máš za to. Vieš, čo ja urobím? A čo spravíš? Vyhoď. To je náš YouTube. To mi je jedno, že som to aj tak nekúpala. To kúpala mama, takže si ja idem nahlásiť. Mami, mama to spravila. Ježi, taká pani. Dobre, ja si idem spraviť niečo na jedlo. Neviem vôbec čo. No tak napríklad špagety. Nebo čo. Napríklad toho. Čipsy. To je také hnusné niečo. A ja spravím si špagety. Najjednoduchšie. Dobre, neviem. Dám ti špagety. Ok, to je tak nutné. A to vlastne každý. Majú sa vypušťané, tak pohodička. Neviem, no dobré je to. Uj, tak čo tam, kto tam dal?
Kto tam napluł? Okej, ja już czuję, że się nie chcę. Co to za brak? Wielu osób w piecu? A, kukułeczkowy? No ja sam mam, no tak ja sam się dał do kukułki, działam sam sobie dochodzę. Preczu. Dlaczego się... Ty nie możesz strzelić? No Jak tak tam byłem trolling, to poверху na laktozę. Ja to byłem troszeczkę syrem. Może ja si nechce Tomáško sa pozerať, že? No tak nie chcę. Nechceš môj nasadiť pozerať na niečo iné? Nie.